tu éru PC handheldov. Máme tu éru PC handheldov, to sú tie veľké prenosné mašinky, ktoré pôvodne ani veľké byť nemali, ale evidentne sa nám tu spoločnosti, jednotlivé spoločnosti, ktoré sa zapojili do tohoto závodu alebo pretekov o prvenstvo v podobe obrovskej zlatej peňaženky, rozhodli, že sa budú predháňať v tom, kto prinesie väčšiu lopatu. Tú najväčšiu lopatu má teda aktuálne spoločnosť Lenovo, ktorá sa rozhodla, že bude nasledovať Valve s ich Steam Deckom, ROG s ich ROG Ally a v podstate aj Nintendo Switch s tou ideou hybridného hrania na cestách. A preto nám prinesli okuliare. Nie, srandujem. Toto, čo vidíte, sú smart okuliare spoločnosti Lenovo, ktoré vydali pri príležitosti samotného uvedenia na trh PC handheldu Legion Go, avšak tie okuláre nie sú ani súčasťou bavenia tohto handheldu a nie sú v podstate ani filozoficky nejak s tým handheldom zásadne prepojené, ale tak sa to nejak zišlo, že súčasne prišli tieto AR-kové okuliare práve z Legion Go a ja som ich mal možnosť otestovať. No a tu je súhrn mojich dojmov zo samotného handheldu a môžem vám povedať aj krátko o tých okuliároch. Okuliare ako také zásadne narážajú na to, na čo naráža technológia VR, aj keď to sú AR-kové okuliare. No a ten problém je, že akokoľvek to šasi je veľmi biteľné, akokoľvek sa mi vlastne páčilo, že dokázali integrovať napríklad reproduktory do nožičiek samotných slúchadiel, tak tá súčasná technológia z toho, čo tieto okuliare dokážu, je vysoko limitovaná a je to fokusovaný produkt len na určitú sortu konzumentov. Aké mám s tým problémy? Predovšetkým, akokoľvek obraz je ostrý, nikdy nedokážete tie okuliare dostať pred oči v nejakom dokonalom obraze, hej. Vy v podstate vidíte 27-palcový monitor, keď si ich takto nastavíte a zapnete. Vidíte 27-palcový monitor, avšak ten obraz, alebo kvalita toho obrazu na tom monitore je viac menej otázna. Okraje sú rozmazané, stred nebýva štatisticky nejak zlý, alebo teda percentuálne z toho, čo som mal možnosť testovať, nejak zlý, ale nikdy to nenahradí klasické pozeranie na monitor. Na čo to je teda určené? Ak idete napríklad do lietadla a chcete mať určite súkromie a chcete si pozrieť obsah telefónu alebo film na telefóne, alebo si zahrať na handhelde, ako je práve Legion Go, tak tieto okuliare sú využiteľné s tým, avšak že ste limitovaní v podstate tým, že ako náhle si tie okuliare nasadíte, svetlo dopadajúce z hora, z dola a z boku vám kazí svietivosť toho samotného kvázi 27-palcového monitoru a človek sa síce dokáže sústrediť ako tak, ale tá kvalita z prezentácie toho obrazu nie je vôbec úžasná. Ďalší problém vidím, že v hlučných miestnostiach tie reproduktory absolútne nestačia na to, aby prehlušili okolité ruchy. No a tým finálnym problémom, a myslím si, že zásadným, je tá cenová politika. Iste tých aerokuliárov, kvalitných aerokuliárov je na trhu veľmi málo a preto aj cenovka tohto sa pohybuje okolo, alebo teda tesne pod hranicou 500 eur, čo je v podstate, čo si budeme hovoriť, väčšia polovička z ceny samotného Legion Go. Takže rozhodne AR-kové okuliare, ak ste vždy chceli, ale nie ste nejaký vývojár aplikácií, že by ste to vedeli využiť, tak v tomto prípade by som ich rozhodne do nich ešte vôbec neinvestoval. A aj keď sa mi páčil ten koncept toho káblu, že proste zapojíte a hráte, ak ten pripojený hardware má nejaký desktopový modus, čiže do telefónu žiadny problém, do handheldu tohto PC formátu žiadny problém, do počítaču OK, že ste zapojíte a vidíte, tak stále si myslím, že nejsme úplne tam, aby toto bol nejaký masovo predávaný produkt. Dajme okuliare bokom doslova a poďme na ten samotný handheld Lenovo Legion Go. Obrovská lopata, keď si to porovnáte s konkurenciou v podobe ROG Ally,
tak Lenovo prináša naozaj väčší displej, dokonca sa rozhodol, že tam dá aj väčšiu batériu, čo je rozhodne jedno z tých zásadných plus. No a tá batéria vám pri plnom výkone top trojačkových hrách a plnej vatáži dokáže produkt udržať pri živote 2 hodiny, čo je úplne v pohode. Batéria je teda na tom podstatne lepšie než už konkurencie, aj keď stále narážame na to, že toto nie sú také údaje, ktorými sa napríklad môže chváliť Nintendo Switch, že 6 hodín aj vyššie, ale to samozrejme súvisí aj s tým, že na rozdiel od Switchu, toto je v podstate prenosný, výkonnostný laptop, ktorý je zakomponovaný do klasického handheldového šasy. Keď už spomínam Nintendo Switch, tak Lenovo prichádza s zaujímavým nápadom preniesť práve Switch koncept ovládania do tohto systému. No a predlohou, preto sa im stali Joy-Cony a ich odopínací systém. Na rozdiel od Joy-Conov však v tomto prípade museli siahnuť po oveľa mohutnejšej konštrukcii, keďže dostatočné chladenie, dostatočný priestor pre čipy a samozrejme aj dostatočná byteľnosť, ak to tak poviem, pre držanie tohto viac než 800 gramového zariadenia im neumožňovalo ísť do nejakej tenkosti. A preto tie Joy-Cony v úvodzovkách sa odopínajú úplne iným spôsobom a rovnako sa aj úplne iným spôsobom držia. To je ten problém. Mne sa napríklad systém odopínania u Switchu konzole páčil, ale mám veľký problém s odopínaním u Legion Go. Jednak tá poistka sa nachádza v dolnej časti, čiže to nie je absolútne intuitívne. Keď to potrebujete vyťahnuť, hej, že musíte ísť takto. Tá poistka nie je úplne jasné, či funguje doľava alebo dohore. Proste ju stlačíte a potom ten Joy-Con v podstate vyťahuje, že Joy-Con. Kvázi Joy-Con, Joy-Con od Lenova. Pozrite, ten Joy-Con vyťahujete tým smerom dole. Nie je to plynulý pohyb, je to skôr trhavý pohyb. A rovnako to nasádzanie, nepríde mi to absolútne nejak plynulé, intuitívne, je to podľa mňa zaujímavé v tom, že to okopírovali slušne, ale ten systém toho upínania a odopínania nie je kvalitný. Dokonca mi sa mi počas cestovania skoro stalo, že mi to spadlo, lebo som to práve držal v ruke a nechtiac, tak to som to držal jednou rukou, hej, a nechtiac som tu týmto prstom zavadil do tú poistku a proti tlakom sa mi to vyvadilo, našťastie som handel chytil a nič sa nestalo. Takže to je jeden z takých zásadných konštrukčných vecí, alebo zásadná konštrukčná vec, ktorá mi trošku prekážala. Čo sa týka byteľnosti samotného tabletu, to je úplne v poriadku. Dokonca tu máme výklopný stojan, ktorý má veľmi pevné rámy. Hodne sa podobá na ten Switch OLED. Veľmi podobný zvuk, rovnako výkonný. Páčilo sa mi, že pridali USB-C do dvoch strán, čo má spojitosť aj s púzdom, ktoré nájdete v balení. Keďže ako náhle chcete nabíjať handheld podobného typu v púzde, väčšinou je to tak, že ten púzdo musíte otvoriť, napojiť na kábel a tak ďalej, ale v tomto prípade má to púzdo takú magnetickú základku tu a cez toto jednoducho napojíte. Veľmi dobrý nápad. Púzdo je samozrejme v balení, na rozdiel od LG Ally, ktorí sa na to vlastne sa trošku vykašľali. Jediná vada oproti Steam Decku, na zadnej časti mi chýba taký pekný výjezd, do ktorej by som mohol strčiť samotný adaptér, ale to už je také možno hnidopišské hľadanie chýb, ktoré by viac sedelo práve u hodnotení tohto samotného prístroja. Obrazovka veľmi jasná, opäť vyššie rozlíšenie než konkurencia, ale chýba variabilné snímkovanie, trošku problémik, hlavne u her, ktoré to podporujú. A špecificky, výkonnostne na tom viete spustiť akékoľvek nové AAA produkcie s tým samozrejme, že budete musieť pristúpiť k nejakému konsenzusu a nejakým korekciám v nastavení, ale všetko je to vec vkusu. V čím mám ja osobne najväčší problém, a to sa dostávame k
zubnému kameňu všetkých PC handheldov poslednej doby je Legion Space, v podstate rozhranie, v ktorom si prepínate jednotlivé hry a v ktorom hráč kooperuje, ukladá si hry, hľadá ich, presúva. Lenovo tam absolútne, absolútne zaspalo, je to neprehľadný bordel, ktorý keď sa snažíte nejak s ním naučiť žiť, tak skôr si pripadáte ako blázon a skôr sa mi tie hry lepšie spúšťajú z desktopovej plochy klasického Windowsu, než z toho ich vesmírneho bordelu, tak poviem, space priestoru. To sú veci, s ktorými sa dá naučiť žiť, takisto aj s tým, že komu vadia RGB prvky, musí si vypínať podsvietené joycony. V zásade ten čas, ktorý som z Legion Go strávil, mi ukázal jednu vec. Lenovo vstúpilo do éry PC handheldov, ktoré prežívame posledné 2 roky pomerne intenzívne a myslím si, že sú na dobrej ceste, ale je tu jedno veľké ale. Tie nové nápady, ktoré do toho vnesli, časti aj to okopírovanie Switchu, ja nemám nič proti tomu, ak to je funkčné. Tie nápady sú super, ale tu veľmi bude záležať na to, ako a koľko samotných Legion Go produktov sa predá, tak aby Lenovo do budúcna mohlo rozmýšľať o nejakej 2.0 verzii. Pokiaľ to však ostane len na tom, že OK, tu máte prvý handheld, kúpte si ho alebo nekúpte si ho, my sa už na ďalšiu veru vykašľame, tak to nemá vo výsledku cenu a ja budem sám zvedavý, či toto, túto moju do zásadnú formulu budeme môcť overiť aj v prípade ROG, teda Asusu, aj v prípade MSI, ktorá je tento rok vstupuje do toho lopatového závodu so svojím vlastným handheldom. No a to, že Steam Deck 2.0 niekedy bude, je určite jasné, ale nebude to len tak skoro. A v súvislosti aj s tým, ako tá technológia pokročí o rok, o dva, to je veľká vec, Práve tie firmy ako je Lenovo, Asus, MSI a v podstate aj Valve prinesú niečo zásadné do evolúcnej linky PC handheldov, alebo sa budú držať tejto linky a postupne len zväčšovať či už výkon v súvislosti s vývojom čipov, alebo lepším chladením, alebo prípadne to batériou, ktoré si myslím asi taký najzákladnejší kameň úrazu v tomto bode. Legion Go v mojom prípade obstál, aj keď osobne ostávam a favorizujem v rámci prenosnosti ROG Ally, keďže je to oveľa kompaktnejší produkt, ktorý si naozaj viem dať do zadného vrecka nohavice, aj keď to vyzerá, ako keby som tam mal strčené, neviem čo. Túto obrovskú lopatu tam naozaj neviem. Takže Lenovo trošku rezignovalo na ten základný princíp handheldu a to je jednoduchá kompaktnosť, ale na druhú stranu sa to snaží kompenzovať modulárnym odopínaním ovládačov, rovnako sa to snaží kompenzovať pohybovým ovládaním u týchto ich joyconov, väčšou obrazovkou, väčšou batériou a aj zaujímavo nadizajnovaným produktom. Stačí si vybrať, ceny sú viac menej podobné.